Hľadáte pohodlné a štýlové bývanie vo Zvolene? Máme pre vás priestranný, vkusne zariadený dvojizbový byt 62 metrov štvorcových v zabývanej časti Sekier. Byt sa nachádza na 7. poschodí zatepleného bytového domu s výťahom a ponúka možnosť úpravy na trojizbový byt. Táto nehnuteľnosť ponúka výbornú dispozíciu s kuchyňou, oddelenou jedálňou, veľkou obývacou izbou s balkónom, spálňou, špajzou a kúpeľňou z WC. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, nové podlahy, bezpečnostné dvere, vymenené okná a zasklený balkón zaručujú moderné a komfortné bývanie. Nachádzate sa v tichej a zabývanej lokalite bez rušivých stavebných projektov, v blízkosti škôl, detských ihrísk, obchodov s potravinami, lekárne aj zastávky MHD. V okolí Zvolena sa rozprestiera nádherná príroda plná kopcov a lesov, ktorá láka na mnohé turistické aj cyklistické výlety. Pre viac informácií a možnosť rezervácie nás kontaktujte.